Zadielská Tiesňava sa nachádza vo východnej časti Národného parku Slovenský kras. Okolité územie Zadielskej Tiesňavy budujú prevážne vapence, ktoré podľahli rozsiahlému skrasovaniu. Počas viac miliónov rokov erodoval potok Blátnica pozdĺž význačných trhlín vapencový masív. Postupným vytváraním krásových podzemných dutín, ich rozširovaním, prepadávaním stropov a následnou zvislou eróziou vznikla dnešná Zadielská Tiesňava. Tiesňava oddeľuje planinu Horného vrchu na západe od Zadielskej planiny na východe. Jej dĺžka je asi 2200 metrov, hĺbka až okolo 300 metrov, pričom západná stena je približne o 50 metrov vyššia ako východná. Šírka na dne je v niektorých miestach iba 10 metrov. Časť územia Zadielskej Tiesňavy bola vyhlásená za národnú prírodnú rezerváciu už v roku 1954. Rastlínstvo Zadielskej Tiesňavy tvorí 900 druhov vyšších rastlín. Medzi najzaujímavejšie patria poniklec veľkokvetý, poniklec otvorený, kosatec bezlístý uhorský, astra alpínska, plamienok alpínsky, včelník rakúsky. Živočístvo Zadielskej Tiesňavy s okolitými planinami predstavuje jadro najvzácnejších populácií živočíchov na území Slovenského krasu. Medzi najzaujímavejšie patria švabik krásový, endemický druh, Alopia zadielská, malý ulitník, okan hruškový, najväčší európsky motýl. Ďalej tam patria hruniak veľký, vretenica malá, ďateľ prostredný, strnátka ciava, vlk obyčajný a rys ostrovit. Prejdení Zadielskej Tiesňavy a následnom výstupe modroznačeným turistickým chodníkom na jej majestátne skaly sa vám ukážu nezabudnutelné výhľady. Tak si ich vychutnajte aj takto prostredníctvom videa.
Z výhľadových skál Zadielskej Tiesňavy odchádzame celý šťastný, bol to fakt nezabudnutelný pohľad. Od skál ďalej pokračujeme modroznačeným turistickým chodníkom s označením 2847, ktorý tu ide súbežne s naučným chodníkom. Na Rázcestí pokračujeme už iba naučným chodníkom dolu smerom do obce Zadiel. Svahy tohto chodníka sú celkom pestré. Neraz otestujú vašu stabilitu a kvalitu vašich topánok. Ďakujem vám, že ste to vydržali až do konca. Budem sa tešiť pri ďalšom turistickom tripe. Dovtedy sa majte pekne.